Big Fetch. Dneska svítol toto nové videjka. Dneska si spočítame, koľko ja mám peňazí. A takže koľko budem mať peňazí, tak prosím, toľko dáte lajkov a odberov a my ideme na to. OK ľudia, takže my vidíte, akože ja mám dole kryt, lebo to kryte má schované tie peniaze a takže my ich ideme látať. OK ľudia, takže 50 centíkov, 50 centov, euro 50, 20, 40, 50, takže tuto je to 50, 2 eura, 2,20 ľudia, 2,20 máme. 2 eura 20 čotov, takže dáte 2 odbery a 2 lajky a 2 komentáre. A takže my sa uvidíme u ďalších videí a čau!